Dobrý deň, školáčky. Proti si niečo na jedenie alebo na pitie? Máme tu nové menu. Volá sa Big Chungles. Prosíte si? Nie, ďakujeme. Ahojte všetci, vítame vás na našom novom kanáli. Toto video je pre nás dosť dôležité, pretože vám musíme vysvetliť niekoľko vecí. Áno, bohužiaľ, budeme musieť začínať od znova. Je to niečo, čo sme si neželali, ale nemáme inú možnosť, preto teraz začíname úplne od znova. Všetko je preč. Ale nechceme sa vzdať, máme vás, našich divákov, a to je to najdôležitejšie. Takže začíname od znova. Tak to vôbec nevadí, nechceme hovoriť, ako sa nám to stalo, nebolo to naša chyba a už s tým nemôžeme nič urobiť. Ako prvý krok na tomto novom kanáli vydáme toto video ako vysvetlenie a vidíte tu aj náš prvý diel z FNAF filmu a potom už budeme pokračovať ďalej. Takže prosíme vás, podporte nás aj na tomto novom kanáli, dajte odber, zapnite notifikácie a nezabudnite zdieľať s kamošmi.